Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Pred 15 rokmi ma bezradní špecialisti poslali do Bardejova do kúpeľov. Mal som záhadný zdravotný problém. Doktori nevedeli zistiť, čo mi je, ale zhodovali sa, že je to veľmi vážne. Nemohol som vôbec jesť, ale nemohol som byť ani hladný. Bol som vyslabnutý, prevrtaný sondami, prepchaný liekmi. Po rokoch sa mi zverila moja ošetrujúca lekárka z Bardejova, ako veľmi sa bála, že im tam odletím lietadlom smer nebo-peklo. Držal som akúsi dietu, ale bolo mi zle, aj keď som zjedol suchý rožok a vypil nesladený čaj. V Bardejove ma ubytovali nad areálom v zrubovom dome zvanom Kolibrík. Upratovala nám tam pani Betka. Každý deň na svítaní rozrazila dvere do domčeka ako trestné komando. Bola vyzbrojená metlami, handrami, plechovým kýblom a dobrou náladou a kričala: "Stavajte, simulanci, bo vás vymecem do potoka." Hovorila tým senzačným nárečím. Najradšej by som bol celé dni prespal, ale pani Betka mi nedovolila. Nadávala: "Ja vám tak hutorím, nebudete sa tu vyvalovať. Musíte sa hýbať, musíte zrobiť radosť, musíte sa dobre zajesť, zatancovať." A po týždni mi z ničoho nič oznámila, že ak mi nepomôžu lekári, že ma vylieči ona. Bol som zvedavý ako. Povedala, že najbližšiu nedeľu pôjdeme spolu do Littmanovej. Netušil som, že tam majú gastroenterologa. Povedala, že ja žiadneho lekára nepotrebujem, že mne už pomôže iba panenka Mária. A netušil som, že to myslí vážne. Že sa spolu zúčastníme púte na horu Zvír, kde sa zjavila deťom Panna Mária. Littmanova je pekná, veľká dedina. Prišli sme predpoludním, v kostole sa končila bohoslužba. Ten chrám bol zaplnený krásnymi, upracovanými ľuďmi. Boli vraskaví a poskrúcaní, ako keby boli bratia a sestry stromov z veterného svahu. Pozorne počúvali kázeň, ktorú prednášal mladý ušatý kňaz. Mal hlboký, plačlivý hlas. Spoločná modlitba tých ľudí mi vyhnala na chrbát zimomriavky. Bol to rytmizovaný polospev modlitieb, vážny byzantský rap, prednášaný zázračnou zmesou mužských, ženských a detských hlasov. Po bohoslužbe som sa zoznámil s kňazom. Volá sa Andrejko, je tu nový a ten deň za ním prvý raz prišli na návštevu rodičia. Malá prísna mamička a otec rovný ako doska, s tvárou fotogenickou ako Paul Newman. Boli na syna pyšní, ale hovorili, že si uvedomujú, akú ťarchu prijal na plecia. Hora Zvír nad Littmanovou sa stala putným miestom. Deti dostávali od panenky Márie pravidelné posolstvá. Cirkev to zjavenie skúmala a skúma ho dodnes. Andrejkovi rodičia nás pozvali na obed, ale musel som poďakovať a odmietnúť. V podstate som vtedy jedol iba súcháre a zapíjal som ich slabým lipovým čajom. Zo všetkého ostatného mi bolo tak zle, že som mal pocit, že zomriem. Po bohoslužbe vychádzali z kostola ľudia nabití výbornou energiou. Všetci ľudia boli vážni a duchovní, ako sa na miesto zjavenia patrí. Kňaz nás aspoň pozval, aby sme sa pridali k procesii a pani Betka povedala, že na to sme prišli. Nikdy predtým som na puti nebol a nikdy mi nenapadlo, že sa jej niekedy zúčastním. Pripojil som sa k zástupu veriacich a napojil som sa na ich vážnosť. To bol výlet. Zrazu som sa stal členom turistického oddielu T. Littmanova. Najprv sme išli normálnym tempom, ľudia sa rozprávali. Naozaj to bolo trošku ako prechádzka, na ktorú sa vybrala celá dedina aj ľudia z okolia. Trasa púte vedie cez celú dedinu, potom sa ide asi 20 minút do trávnatého svahu, poriadne do kopca, a potom cesta riedkým lesíkom. Tam sa začal zástup modliť. A pri každej muke sme zastavili. Ľudia s kňazom sa znova pomodlili a ženičky spievali. Ja som po hodinovom výstupe ledva lapal po dychu a zrazu niektoré ženy klesli na kolená a pokračovali vo výstupe kolenačky. Bolo to veľmi zvláštne, ale bol som prekvapený, ako sa medzi tými ľuďmi nečakane príjemne cítim. Vzduch voňal zázrakmi a ľudia človečinou. Na hore Zvír je pútne miesto. Na svahu, na ktorom pred 3 rokmi stala drevenica, v ktorej sa deti od strachu ukryli pred zjavením, je dnes priestor upravený pre pútnikov.
Sú tam jednoduché lavičky a miesto, na ktorom sa koná bohoslužba. A kúsok odtiaľ prameň so zázračnou vodou. Chcel som vedieť, čo tu budeme robiť. A pani Betka povedala, že sa pomodlíme a potom sa napijeme tej zázračnej vody a ona naberie do fľaši pre manžela a pre susedov. Mladý kňaz mal v staroslovenčine kázeň, po ktorej nasledovala spoločná modlitba. Lenže ja sa modliť neviem. A tak som sa len nadýchol, sústredil som sa a so zopätými rukami som si niečo mrmlal. A okolo mňa stovky ľudí klačali v blate, na tráve. Chalani s nagelovanými vlasami, krojované babky, vidiečania aj turisti. A lúkou a lesom sa niesol chorál. Jezu Kristu, pomiluj nás. Panna Maria, pomiluj nás. A aj keď som sa nemodlil slovami, modlil som sa myšlienkami. A zrazu som videl svoj život od roku 1989. Nie postupne, ale celý, ako keby som sa pozeral z lietadla na Tatry. A pochopil som, že všetko musím zmeniť. Že sa musím vykašľať na podnikanie, na sponzorov, na projekty. Po modlitbe ma mladý kňaz zoznámil s Ivetkou. Sedel som s ňou na lavičke a bol som prekvapený, aká je mladučká a plachá. Navonok pôsobila, že potrebuje pomoc. Ale keď som sa jej pozrel do očí, cítil som, že v jej vnútri je nečakaná pevnosť. Nechcel som sa jej pýtať to, čo všetci predo mnou, ale ona mi sama skúpo porozprávala, ako boli vtedy s jedným dievčatkom a chlapčekom na výlete, počuli strašné zvuky, ukryli sa do domčeka a tam doľahlo zvláštne svetlo. Tak vyšli von a uvideli Pannu Máriu. Bála si sa? Spýtal som sa. Nie, povedala Ivetka, bolo to neopísateľne krásne. A prečo si myslíš, že sa zjavila práve vám trom? Spýtal som sa. Ivetka hovorí pomaly, rozvážne, chvíľu uvažovala a potom povedala: myslím si, že je to skúška a neviem, či v nej obstojím. Dnes viem, že obstala, lenže predtým prežila strašné krízy. Ale obstala. A ja som rád, že obstala. Veľmi je to želám. Ešte raz sme sa pomodlili, potom som sa napil tej zázračnej vody a pani Betka povedala, že už budem zdravý. Ja som sa v duchu zasmial a zabudol som. Každé slovo, čo vám teraz poviem, je svätá pravda. Celkom posledný deň bola znova jedaľeň plná bledých žlčníkárov, vychudnutých pankreatikov a nervóznych vredárov. Mladé servírky roznášali alumíniové polievkové misy s vlažnou vodou, v ktorej boli nakrájené kúsky mrkvy. A pacienti už sa tešili na neosolenú ryžu, zeleninový prívarok alebo mleté hovädzie. Zrazu vyšla z kuchyne delegácia. Šéf-kuchár mal vysokú bielu čapicu a sprevádzali ho dve servírky. Niesli veľkú porcelánovú polievkovú misu, z ktorej sa parilo. A vôňa, ktorá vychádzala z tej misy, bola smrteľná. Pacienti najprv rozšírili nosné dierky, aby sa nadýchali čo najviac tej zabudnutej, divokej, neskrotnej, vzrušujúcej arómy, ale v zápätí sa všetci chytili za boky, za žalúdky, pritláčali si rebrové oblúky a nakláňali sa do úľavových polôch. Ich vredy, žlčníky a pankreasy z tej vône zatrubili na poplach. Kuchynská delegácia slávnostne došla až k môjmu stolu a šéf-kuchár povedal: pán Boris, táto pre vás objednala pani Betka na rozlúčku. Mám vám povedať, že by ste sa nebali, bo to srdce na dlani. Položil predo mňa na stôl porcelánovú misu a žufánkou mi nabral pekelnej polievky, v ktorej plávali kúsky udeného mäsa, pikantná klobasa, pokrehané feferonky, krúpy. Na hladine sa trblietali mastné oka veľké ako stará 5-korunačka. Polievka bola mliečno-červená a farby a vône prezrádzali, že je v nej štiplavá mletá paprika, smotana a všetko ostatné škodlivé a chutné. Bol som presvedčený, že po prvej lyžici spadnem zo stoličky, že dostanem pankreatický záchvat, že mi vytrhne vnútornosti. Po prvom hlte nič, ani po druhom, ani po treťom. Áno, pálilo ma v ústach. Cítil som tú ťažobu a mastnotu, pálivú prefíkanosť celého toho vrkoča chutí. Ale nebolo mi zle. Vôbec mi nebolo zle, naopak. Začalo mi byť celkom dobre. Čo dobre? Bolo mi vynikajúco. Vrácal sa mi život do tela. A cítil som, že každou lyžicou mocniem a rozohrievam sa.
že sa mi v žalúdku roztápa tá veľká hruda úzkosti a neistoty. Vracal som sa z dlhej cesty, ale zvládol som to. A šéf-kuchár, ktorý celý čas stal nado mnou, povedal: no vidíte, a toľko bolo reči. A naložil mi ešte ten tanier. A ja som si spomenul na horu Zvír, na to pútne miesto, kde sa zjavovala Panna Mária. A na tú moju modlitbu bez slov. Tuším, som mal v tej chvíli na Zvíre na mysli niečo takéto. O to som prosil. Ale vtedy som bol presvedčený, že ma nemôže uzdraviť ani púť, ani Panna Mária. Ale po návrate do Bratislavy ma vyšetril profesor Vavrečka, hlavný gastroenterológ Slovenska, a zistil, že všetko je v poriadku. Povedal, že to sa stane jednému človeku z milióna. Viete, čo je najlepšia správa na svete? Boli ste vážne chorí, ale už ste zdraví.